Zdravím vás, tu opäť Marika Widermanová a dneska bude toto video odpoveď na otázku, ktorá ma veľmi zaujala, takže som sa rozhodla, že na ňu budem odpovedať. A otázka bola, že či dostávam aj nepozitívne, teda negatívne komentáre, respektíve kritiku a čo robím v takýchto prípadoch, alebo ako to riešim, ako to zvládam, aké odporúčanie by som na toto dala. Takže ideme na to. Áno, aj mne prichádzajú komentáre, kritiky, negatívne, respektíve nesúhlasy s mojimi názormi, presvedčeniami, skúsenosťami. Sú to, ja im hovorím tak, že v tomto prípade oponenti, ale poviem vám úplne na rovinu. Všade médiá hovoria, že je sloboda prejavu, sloboda názoru, že každý si môže povedať to, čo chce. To je pravda. Ale pokiaľ ide o moje videá, o moje diela, o moje presvedčenia, o moje názory a skúsenosti, ja mám slobodu voľby rozhodnúť sa, či pod mojím menom, teda pod mojou značkou, mojimi videami, nechám si takéto názory, alebo nie. Pretože v mnohých prípadoch ide len o kritizovanie, respektíve oponovať s tým, že nesúhlasia, čo je OK. Ale v prípade, ak je to spojené s neúctou, respektíve, ako som povedala pred chvíľou, s kritizovaním alebo provokovaním do slovných súbojov, okamžite mažem a v tomto nevidím žiadny problém, keďže, ako som povedala, je pravda, že je sloboda názoru, ale je aj sloboda voľby. To znamená sloboda rozhodnutia pre svoju vlastnú osobu, osobnú značku a aj vnútorný mier.